ale... Chat, chcete to vidieť, čo mi napísal? Proste hranatá zatvorka, oblá zatvorka, ahoj, oblá zatvorka, hranatá zatvorka a to asi 30 krát po sebe. Kápo veľkých za 5 starý. Veľký starý, ďakujem pekne, veľmi docením rodík za streamu. A neviem, 2 eurá, čo znamená PogChamp? Stále neviem. To je, jak bol proste Eškečemp, jak bol, tak to je brácho PogChamp. Haha, prosím, chat. Nie! Kurva, to som asi nemusel. Díka na dík. Kam ideme? Tu je pod nami rovno mesto, jebe vám. Ja idem long pine. No sák. Fuj, drž hubu Laco, jebe ti. Tak keby si nájzli, ty kokot. Si tam plakal jak dievča... No, si tam, jak dievčatko si tam plakal. Ja som piči, ja som sa rozjebal. Tak nie, povedem. Ticho? Auto! Je to na... Aha, David! Možno to bola chyba. Dobre. Povedz, že si slabý kokot. Chat. Mi pred airdropal, ale to je ako halus. Nie na mňa, prosím. Tam je airdrop. Vysvetli mi to, prečo... Počúvaj, on bol na airdrope a zabilo to mňa. Čo to kurva má byť? Čo to kurva je za kokotinu v Andrácku? Počúvaj ma, okej. Ja som ešte na... Normálne zalogujem na VUBčku, alebo si ako piču som to platil. Ty čo? Nezaužuje. Žral som, ty skurvený kokot, pojebaný! Čo si za žebráka, Kejo? Žral som, drž piču, žral som, on sa odlogol. Chlapci moji, počúvaj, Kejo, keď zistím, kto si ty kokotko prijebaný, tak si znasilním tatka normálne. Jebe ti? Čo si myslí, kokot? Ja viem aj zajebem. Toto čo za snajpera je blého skurveného. On sa na teba vyjebal. No. Hej. No. Tak asi musíš ísť sám. Počúvaj, výboj. Tak čau. Oni ťa ojebávajú, resti zradci. Drž piču. Tak to si im povedz. Choď do piče! Výboj, počkaj na restajciu, čo budeš čať. Idete hrať Overwatch vraj. Tak skoro to líbo okolí vám, kokoti. To líbo? Ale nie, išiel dole. Grinder. Jak je Ľubka, jak sa má Ľubka? Neviem, nebol som s ňou 9 rokov. Ty no mňa blokla na Facebook, grinč. Ešte nebol som ňou 9 rokov. Čo ti, kde si kokot? Kokot, no mali by sme si zahrať Turbopuk, potom zahráme Turbopuk, potom zahráme Lebho, mali by sme si zahrať Turbopuk, potom zahráme Turbopuk, potom zahráme Lebho, mali by sme si zahrať